vyskúšam to, lebo vlastne nikdy sme ešte také aktivity nerobili. A chcela som teda akože vedieť, že ako budú na to reagovať tie deti. Akože pre mňa to bolo veľké prekvapenie, že oni to zvládli. Veľmi ma prekvapilo, že ako deti dokážu diskutovať, tvoriť argumenty, počúvať sa navzájom. Myslím si, že sú to témy, ktoré sú dôležité aj v tom predškolskom veku, aj v tom nižšom školskom veku, teda na 1. stupni, pretože dieťa vníma situáciu v spoločnosti. V Inštitúte pre aktívne občianstvo sa dlhodobo venujeme občianskej výchove a vzdelávaniu u starších žiakov na 2. stupni základných škôl a na stredných školách. A po mnohých rokoch práce v tejto oblasti sme zistili, že pre túto tému je priestor aj u predškolákov a mladších školákov a preto sme pripravili rozšírenie obľúbeného programu Školy, ktoré menia svet aj pre materské školy a 1. stupeň základných škôl. Vytvorili sme originálne autorské metodiky a aktivity pre predškolákov a mladších školákov a spolu so školkami a školami sme ich overili v praxi. Ja si myslím, že to občianske vzdelávanie má veľký význam práve preto, že ak učíme deti k zodpovednosti, samostatnosti, kritickému mysleniu, tak vlastne najprv sa to učíme akože sami k sebe a potom postupne rozširujeme okruh nášho až smerom k občianstvu, že teraz som zodpovedný žiak, potom budem zodpovedný občan. Že keď tie deti budú riešiť tie aktivity takto, tak idú viac do tej hĺbky, viac nad tým rozmýšľajú, viac spolupracujú, viac sú také aktívnejšie. Je tam aj rešpekt, aj spolupráca, aj solidarita, je tam aj dodržiavanie pravidiel, je tam pomoc navzájom. Výskumy kognitívneho vývoja u detí vo veku 2 až 7 rokov naznačujú, že už v tomto veku sú deti schopné porozumieť symbolickému zobrazeniu a začínajú mať náznaky empatického a prosociálneho správania. Deti vo veku od 7 do 11 rokov začínajú mať logické uvažovanie, sú schopné zaujať perspektívu iných, diskutovať a konajú menej impulzívne. Všetky tieto charakteristiky tvoria základ pre rozvoj sociálnych a občianskych zručností detí už v škôlke a na 1. stupni základných škôl, ktoré sú de facto prvými verejnými inštitúciami v živote detí. Aby sme tento potenciál naplno využili, vytvorili sme jedinečnú metodiku pre predškolákov a mladších školákov a pre ich učiteľov. Mňa prekvapilo to, že vôbec niekto myslí na materské školy a rieši to aktívne občianstvo v materskej škole. Je čas, aby teda tie deti to začali už teda vnímať už to od toho predškolského veku určite. Lebo myslím si, že je tam taká tá cesta, že my niečo začneme a potom ten 1., 2. stupeň už potom idú vlastne na to, čo my sa naučíme. Naše školstvo možno príliš kladie dôraz na tú kogníciu a tá afektívna stránka je stále ako keby sekundárna, čiže práve veľmi oceňujem to, že kladiete dôraz viac na tú výchovnú zložku a na tú afektívnu zložku, pretože aj spoločnosť je len taká dobrá, akí sú dobrí jej občania.